Wow, mi to. Niektorí hovoria, že toto je miesto lepky Golgota. Takže sú dva miesta. Toto a Muka za hradbami. A niektorí hovoria, že toto je hrobka, kde bol položený Ježiš. Tiež mimo mesta. 500 metrov. Garden Tomb. Otvárajú o druhej, neviem koľko je hodín, pozriem na hodiny. Za 20 minút idem sa pozrieť na tú stanicu zatiaľ. Je tu taká autobusová stanica. Dúfam, že je to smer na Náblus. Kde chcem ísť zajtra? Hneď ráno. Tu bol vstup voľný. Zadarmo. Dal som si ešte jeden nanuk. Dobre mi padol. Idem to rýchlo pozrieť. Pokým ešte tí čínski turisti, čo sú vonka, neprídu. Minulú nedeľu tu mal koncert Joshua Aaron, ak ho poznáte. Možno je táto hrobka. Pravá. Možno nie. Pozreté. To možno, že toto patrilo Jozefovi z Arimatie. Možno. Toho vie už po 2000 rokoch. Toto je nejaký malý kameň, ale ten je dosť malý na ten otvor. Idem pozrieť ešte sem hore. Čo sa nachádza tu?
taková záhrada. Vošiel som hneď prvý. Za mnou takí 30 Číňania. Tí sa tam ešte zdržia, ešte stále nevošli dovnútra. Ja som svetlo tohto sveta. Ján 8.12. Týchto tabuliek je tu asi viacej. Veľký kostol a malý kostol, no, tak tam sa pozriem. Ani to tu veľmi nepoznám z videí veľmi. To je niekde tu. To len také. A tak nakúknem vnuka. To sa môžu trochu odýchnuť potom. Určite sem povedal tý Číňanie. Čepa. Veľký a malý. Neď vedľa seba. Páne, nevstupovať. Mi sa mi otrhlo ramienko na sandáloch. Budem to musieť pozrieť, v akom je to stave. Či si nebudem musieť kúpiť nové sandále. Ale zatiaľ to držím. Pozrel som si ten bukle, tak tu je ešte výhľad na tú lebku. To sú aj tie Číňania. Dobre, mám pozrené za mnou Číňania. Idem na ďalšie miesto. To ramienko je roztrhnuté. Skúsim to na izbe zašiť. Ale nie je to také strašné. Dá sa s tým úplne normálne chodiť, ako keby som mal šlapku. Jednu šlapku, jednu sandálu. Ešte raz pre istotu. Nepamätám sa, či som to púšťal.